Prvýun už tradične patrí všetkým deťom. Spríjemniť tento sviatok oslávencom sa aj tohto roku rozhodli na všetkých holíckych základných a materských školách. Na Medzinárodný deň detí nezabudli ani učiteľky v materskej škole na Kolárovej. Pani učiteľky potešia každý rok svojich škôlkarov čímsi novým a aj tento raz bola oslava netradičná. Pre takmer všetkých 54 detí pripravili pestrý program, v ktorom hlavnými účinkujúcimi boli samotné deti. V dopoludní plnom hier a športovania na ne čakalo nielen súťaženie, ale aj neobvyklá zábava. Mysleli sme si, aby deti nemali z Medzinárodného dňa detí len zážitok z toho športovania, tak aby sme im vlastne predstavili, ako tie deti vo všetkých krajinách žijú, aký spôsob života vedú, ako sa obliekajú, ako vyzerajú, aby sme im to tak nejak prakticky vysvetlili a ukázali. Myslíme si teda, že najvhodnejší spôsob pre takéto maličké deti je táto praktická činnosť, prevádzanie a zábava. Súťaže boli tiež situované do toho, aby splňali zvyky a tie národnostné zvyklosti. To znamená, že napríklad u Indiánov sa súťažilo v behu na koňoch, hádzaním oštepov, u kovbojov sa súťažilo v hode kruhu na kravičku. Každé z detí obliekli pani učiteľky do pestrých kostýmov a tak sa pri spoločnej zábave stretli mali kovboji, Indiáni, Eskimáci, Indky, Číňania i Afričania. Každá skupinka predstavila oblečenie, zvyky, jedlá i spôsob života, typické pre daných obyvateľov rôznych častí všetkých svetadielov. Ukážky doplnili informácie učiteľiek, ktoré deťom bližšie porozprávali o jednotlivých národoch či krajinách. Program v podobnom duchu pokračoval súťažami, ktorých si zmerali svoje zručnosti. Deti preoblečené za Indiánov súťažili napríklad v hádzaní tomahawkom do terča. Kovboji hádzali klobúkom na cieľ, malé Indky predvedli svoju šikovnosť prenášaním symbolických krčiaštekov na hlavách, Eskimáci zase chytali papierové ryby. Čo najviac sa ti páči? Aké súťaže? Sekerov hádzanie do terča. A čo ešte? Chytacie ryby. Ako som vytahovala ryby. A darilo sa ti nejakú rybu vyťahnuť? Áno. A ktorá súťaž sa ti ešte páčila? Nosiť na hlave ovocie. Ty si dnes oblečená v takých netradičných šatoch. Za čo si oblečená dnes? Za Číňanku. A zapojila si sa do nejaké súťaže? Do všetkých. A ako sa ti darilo? Dobre. Radosť a spokojné tváre a zda každého z detí svedčili o tom, že sa dobre pripravené podujatie vydarilo. Prispelo k tomu aj teplé a slnečné počasie, ktoré malým oslávencom umožnilo naplno prežiť radosť zo sviatočnej oslavy.